Checklist, ako prežiť týždeň s herpesom v ústach a nezblázniť sa. Ak sa už pohroma v ústach objavila, nasledujúcich pár dní bude kritických. Dodržiavajte tieto body, aby ste zmiernili bolesť a urýchlili hojenie, stop šíreniu, prvé dni sú najnákazlivejšie. Používajte výhradne vlastný príbor, pohár a uterák, no kyseň. Nedotýkajte sa pľuzgírikov. Pozor na oči. Úprava jedálnička. Vyrate dráždidlá. Teplota rozhoduje. Mäkká strava. Domáca lekárnička. Použite voľnopredajné gély s lokálnym anestetikom. Užívajte lieky presne podľa pokynov lekára. Pite veľa tekutín, môžete aj slamkou. Domáca dentálna hygiena, jemne, ale poctivo. Mäkká kefka. Vyhnite sa ústnym vodám s obsahom alkoholu. Po odznení príznakov starú zubnú kefku vyhoďte a kúpte si novú. Kedy už volať lekárovi?